Centrum sociálnych služieb Eden v Liptovskom Hrádku poskytuje svoje služby dospelým mužom so zdravotným, mentálnym, telesným a zmyslovým postihnutím. V snahe zblížiť svojich klientov s reálnym životom bez obmedzení sa občianske združenie Iba Spolu rozhodlo realizovať zaujímavé podujatie. Tak táto myšlienka sa rodila v hlavách už dlhšie, keďže máme tento nádherný priestor komunitnej záhrady, ktorú sme nazvali Rajskú záhradu, do tohto projektu a chceli sme ju otvoriť nielen pre našich chlapcov, ktorí sa teda o ňu starajú a je to taký naozaj ich priestor, kde trávia čas, ale aj ostatným komunitám. A zároveň sme chceli trošku predstaviť náš život a predstaviť našich klientov, troška ich priblížiť a troška im otvoriť ten svet, ukázať ich iným komunitám v tom, že naozaj, že sú tu ľudia presne takí istí ako všetci ostatní a že teda žijú tu s nami a boli by sme veľmi radi, aby oni boli obohatením a aby oni zároveň, alebo teda im sa teda otvorili dvere do ostatných komunít. A hurá, poďme sa pozrieť na vystúpenie Sokoliarov, odovzdávam im aj slovo a samozrejme aj akciu. Tak dobrý deň, my sme Sokoliarstvo Lukáš z Muráňa, ja sa volám Ivka, môj kolega sa volá Janko a dneska vám ukážeme naše dravce. Tak na začiatok trocha teórie, sokoliarstvo je prastaré umenie lovu pomocou poľovne vycvičených dravcov. Vzniklo pred viac ako 4000 rokmi a napriek dlhoročnému snaženiu sa dravca nepodarilo skrotiť tak ako psa alebo konia. Prví, ktorí začali dravce využívať, boli ľudia kočovných kmeňov pochádzajúci z Ázie. Dravce používali na lov na svoju obživu, pretože dravec bol rýchlejší ako šíp alebo oštep. Neskôr príchodom strelných zbraní sokoliarstvo trošku upadlo a potom sa stalo akousi zábavkou cisárov a pánov. Dneska môže byť sokoliarom skoro každý, kto zvládne sokoliarskú skúšku. Občianske združenie Iba Spolu založili zamestnanci Centra sociálnych služieb Eden za účelom podpory práve takýchto spoločných komunitných akcií. Rozmýšľali sme, že ako začať, ako všetkých nadchnúť pre túto myšlienku spoločných aktivít a akcií, tak sme si povedali, že dobre by bolo začať od tých najmenších a touto myšlienkou sa nadchli pani učiteľky, pán riaditeľ základnej školy a povedali sme si, že ukážeme v tom prvom dni, ako žiť s bariérami. Takže dnes budete mať rôzne súťaže, ktorých si vyskúšate, ako to žiť, aké je to žiť s bariérami. A ja dúfam, že potom celý svoj život zasvetíte tomu, aby sme tieto bariéry spoločne odstraňovali. Účasť žiakov základnej školy na tomto podujatí nie je prvou lastovičkou. Toto druhé podujatie v spolupráci so zariadením Eden je v podstate takým novým začiatkom po období korony, kedy všetky tie akcie padli. Tak znova štartujeme túto spoluprácu a veríme, že aj starší žiaci, aj žiaci, ktorí budú našimi budúcimi prváčikmi, budú môcť spoznať týchto ľudí, vidieť ich život, vidieť ich Edenovskú záhradu a zistiť, že sú to ľudia, ktorí majú svoje radosti, starosti a vytvárajú spoločenstvo a do spoločenstva môžeme patriť aj my, pretože sme Hrádočania, ktorí sa stretávame na ulici, v obchode a v našom meste aj s týmito ľuďmi. Deti sa nadšene zapájali do zdolávania prekážok na viacerých stanovištiach a vžívali sa do situácií, aké musia denne zvládať klienti Edenu. Nožička, pozor, nožička. Tak, poďme. Ale kto všetko vám pomáhal, aby toto podujatie mohlo vzniknúť? Takže toto podujatie vzniklo za podpory komunitnej nadácie Liptov. Zapojili sme sa do projektu, v ktorom nás finančne podporili. No a potom sú to vlastne, prišli sem žiaci základných škôl, sú tu, alebo teda je tu klub seniorov. No a okrem toho, alebo teda hlavnou zásluhou, sú to naši zamestnanci pri Centre sociálnych služieb Eden, ktorí pomohli s organizáciou, ale nemalo zásluhou sa do toho zapojili aj naši klienti, ktorí pracovali na príprave tohto priestoru, ale takisto aj stanovišť a veľmi sa tešili na to, že sem niekto príde, pretože pre nich je to obohatením a obzvláštnením. Nositeľom tejto myšlienky je ale aj občianske združenie. Áno, občianske združenie pri Centre sociálnych služieb má ako nosnú túto myšlienku, že by sme chceli klientov z Edenu otvárať im teda možnosti, otvárať im brány, začleňovať ich do života, do komunity, do spoločnosti v rámci Liptovského Hrádku aj ďalej. Sú to skvelí ľudia a budeme radi, keď ich budú vidieť aj ostatní. Aj samotní klienti sa deťom pochválili výsledkami svojej tvorivej práce počas pobytu v Edene. Materiál, a to
a potom sme začali realizovať. To znamená, že sme museli byť na cintuári alebo na kotúčové pily, čo máme telosvičným za hud. Chcete vidieť, kde tie vajíčka znášajú? Vidíš? A tamto je kurička, čo znáša tie vajíčka. Dobre? To, vzadu je kura, sliepka je vzadu. Vzadu tamto sedí. Nie tam vzadu, tamto. Pri... Tu? Tam sedí. Niečo si tam nájdeme. A my už vidíme. A teda, ale nežmurkaj. Čo to môže byť? Áno, výborne, volá sa to Rubiková kocka. V živote sú bariéry rôzne. Niektoré si robíme sami a niektoré, bohužiaľ, nejakým spôsobom k nám prídu. Prekonávať v živote bariéry, to je také prirodzené. A my sa tu na dneska stretávame na tejto krásnej pôde kvôli tomu, aby sme my, ktorí máme to šťastie a sme zdraví, vedeli, že ako to je a aby sme sa trošku vcítili do pohybu a myslenia tých ľudí, ktorí tieto obmedzenia majú, že ako ťažké je prekonať čo len, a teraz poviem, jeden výškový meter. Alebo spraviť si nejakú takú hygienu a podobne. Táto inklúzia je veľmi dôležitá. Ja by som sa chcel poďakovať všetkým tým, ktorí participujú na tomto OZ-ku, ktoré bolo spomínané, klub dôchodcov, ale samozrejme chcel by som sa poďakovať základnej škole Hradnej na čele s pánom riaditeľom, že teda sme účastní v tejto veci, a všetkým tým, ktorí túto akciu krásnu pripravili. Užíme si teda dnešný deň a vžíme sa do tých bariér a hlavne ich búrajme. Z Edenu, z podujatia priam nabitého energiou porozumenia a spolupatričnosti. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.